Sovka, poď. Ešte nejdeš? Vybrať regulátor, vložiť si ho na hej, dva spôsoby. Buď do toho putnem ako do šnorkla, predtým ak sa nadýchnem, alebo predtým ako sa nadýchnem, tlačím sprtu, keď to mám. Dobre? Takže poďte to pustenie všetci a pomaličky zostupovať, držať si pravou rukou nos. Ja idem k tebe, hej. Počkej sa, poď sem. Hlavou si držím kompenzátor, môžem si trošku dofúkovať, hej. A vyrovnávať tlak. Môžeme? Poďme dole. Pomôže.